Ahojte, vítajte pri ďalšej dieli Urob si sám a dnes idem rozoberať elektromotor. Ale nie, také komplikované to nebude, i keď rozoberania dnes bude dosť. Jedna z vecí, ktoré mi vždy vadili na Tesla Y je, že nemá ukazovateľ mŕtvého uhla klasický v spätných zrkadlách, ale ako všetko v infotainmente. Keď odbáčate doprava, to vôbec nevadí, pretože vy vlastne máte infotainment vo vašom zornom uhle. Ale keď odbáčate doľava, musíte hlavu otočiť do druhej strany, čo nie je úplne prirodzené. Dá sa to ale vyriešiť zakúpením si produktu Sexy Strip od Enhanced. Dnes vám ukážem, ako prebieha inštalácia a či to zvládne aj žena. Poďme na to. Najskôr pôjdem do sekcie Bezpečnosť a kliknem Vypnúť napájení. Videla som to vo veľa zahraničných videách, i keď niektoré hovorí, že to nie je treba, ale ja to pre istotu urobím. Tak. A poďme sa pozrieť na to, či máme všetko, čo potrebujeme k našej inštalácii. Takže príde vám to v takejto peknej, elegantnej krabičke. Takže máme tu napájací modul, LED pásik a na druhom poschodí máme ďalšie zvyšné veci. Takže pozrime sa, čo tu máme. Páčidlo, obojstranný suchý zips, konektory s káblikmi, zarovnávatko, náhradný pásik a veľmi dôležitá vecička, i keď najmenšia, a to utierka na odmastenie palubnej dosky. Takže vyzerá, že máme všetko, čo potrebujeme. Môžeme ísť na to a niečo mi hovorí, že toto bude dobrý diel. Dámy a páni, začíname. Takže najskôr si pomocou tohto plastového páčidla jemne odtiahneme tento bočný panel a potom si odstránime tesnenie. To ide veľmi, veľmi jednoducho. Tak, dáme preč. Vidím, čo sa pod tým skrýva. A potom budeme pokračovať vnútorným plastom. Takže, tak. A teraz dávam jemne von tento plastový klip. Ide to celkom jednoducho. Teraz si dáme preč tento spodný plast. Čiže ideme od hora pomalinky. Tak. A troška silou, čo ja nerada robím. Tak. A to si dáme na bok. Ďalším krokom je, že si odstránime tento plastový klip. Tak. No, tu nás bude čakať táto modrá koncovka. Takže je to dobre vidieť. A my tam zapichneme túto menšiu modrú koncovku. Tak, ostane nám vonku táto väčšia. Druhý krok je, že si chytíme našu koncovku, vyťahneme von tú, čo tam bola a pichneme tam našu. Tak. A posledný krok je, že túto našu zapichnem do tesláckej. Hotovo. Takže pokračujeme, takže si odlepíme druhú stranu suchého zipsu a nájdeme si miesto, kde by sme ho nalepili. Podľa mňa skvelé miesto bude tu a tam si dáme náš napájací modul. Napájací modul odpojíme od LED pásika tak, a nalepíme ho na tento suchý zips. Tak. A teraz ide tá najťažšia časť, a to nalepenie pásika, a predtým mám najväčší rešpekt, pretože je to taká typlačka a musí to byť vyslovene presné. V ďalšom kroku si odmastíme hranu výduchov klimatizácie. Je to dôležitý krok, aby nám lepenie prebehlo správne. Tak. Dobre, by malo stačiť a môžeme ísť na to. Takže v ďalšom kroku si dáme preč túto fóliu. No a začneme približne 5 cm od konca tejto hrany a budete to lepiť na hranu prístrojovej dosky. Tu máte aj takú zarážku, ona vám napovie, kde presne to máte lepiť, takže sa určite nepomýlite, je to tu celkom pekne cítiť.
ako som vravela, je to taká piplačka, no to aj celkom trvá, nebudete to mať úplne za minútku hotové. Tak. A je tu aj také zarovnávatko na to, ale to použijeme až na konci. A ako vidíte, celkom to ide šikovne. Takže zarovnávatkom som si LED pásik ešte takto zarovnala s palubnou doskou. Vôbec tu nebolo nič, treba robiť silou, všetko išlo hladko. Ale na čo aj treba využiť silu, je na pretlačenie tohto káblika do vnútornej strany panelu. Tak a teraz vidím, že som si modul dala naopak. Nevadí, dáme ho ešte raz. Predposledný krok je, že si modul spojíme s napájaním. Tak. A nalepíme ho. Tak. A úplne posledný krok je, že si LED pásik spojíme s modulom. Tak. Na konci si stiahnete aplikáciu Enhanced a ak všetko dobre prebehne, tak si ju spárujete s vašim LED pásikom. No a potom je to už na vás, podľa vášho gusta si všetko ponastavujete, farby je ich naozaj veľa na výber, nastavíte si jas, intenzitu, máte tu aj nočný mód, nastavíte si spôsob, akým bude svietiť. Či napríklad iba na konci mne sa páčia výstražné svetlá, pekne červeným to svieti. A čo je najdôležitejšie je, že vám to odstráni problém s ukazovateľom mŕtvého uhla. No a do budúcna plánujem aj ďalšie montážne videá, čiže vidíme sa pri ďalšom dieli Urob si sám a dajte určite aj odber a like, pretože na konci určite rozoberiem aj ten elektromotor. A ďakujem veľmi pekne za pozretie a krásny deň vám prajem.